Skúšal si už niekedy vydržať týždeň bez návštevu potravín? Ako sa na takúto výzvu pripraviť? A to najdôležitejšie, ako múdro naložiť s ušetrenými peniazmi. Som Vera, autorka e-booku Domáce menučko a vítam ťa pri ďalšom videu na tému múdre hospodárenie s potravinami. Dnes vám porozprávam trošku viac o výzve Týždeň bez nákupu. Tieto videá vznikli vďaka grantového programu Záchranári jedla od nadácie Tesco. Už vieš, koľko máš týždenne minúť na potraviny. Už vieš, že čo všetko máš doma v zásobe a cestou z práce už sa nezastavuješ v najbližších potravinách, ale ideš rovno do špajze. Máš skvelú motiváciu, ale vydržíš aj tú najväčšiu výzvu? A to vydržať týždeň bez návštevu potravín a bez nákupov. V čom ti takýto týždeň bez nákupu pomôže? Finančne ťa pripraví na väčšie výdavky, ako napríklad dovolenka, kúpa auta alebo Vianoce. Ísť príkladom ostatným v tvojom okolí, hlavne členom rodiny. Vytvoriť nové zvyky a nadobudnúť nové zručnosti, ako napríklad vynaliezavosť na miesto stáleho nakupovania. Pridaný bonus je, týždeň bez nákupu nakopne aj tvoje sebavedomie, lebo si dokážeš, že keď sa odhodláš, zvládneš aj ťažké výzvy. Chcem ťa vopred upozorniť, že pre určitých ľudí vydržať týždeň bez nákupu a bez návštevy potravín bude veľmi ťažké. Sú za tým psychologické dôvody, ktoré tu teraz nechcem rozoberať, ale určite sa im budem ešte venovať v budúcnosti. Ak nie si zvyknutý na každodenné varenie, priprav sa na frustráciu. A najlepším spôsobom alebo najlepší nástroj, ako túto frustráciu prežiť a vydržať, je odhaliť svoje prečo. Že prečo chceš ísť do tejto výzvy, aká je tvoja motivácia. Vážne, prečo chceš ísť do toho? Lebo si chcem ušetriť peniaze. Dobre, ale prečo chceš ušetriť peniaze? Aby som ich mal viac. Prečo ich chceš mať viac? Aby som si mohol konečne dopriať dovolenku. Prečo chceš ísť na dovolenku? Aby sme zažili s mojou polovičkou pekné spoločné chvíle. Prečo chceš zažiť pekné chvíle s polovičkou? Lebo ho alebo ju ľúbim a pri každodennom kolotočí netrávime spolu toľko kvalitného času, koľko by sme chceli. Bingo! Nech je tvoja situácia akákoľvek, musíš ísť hlboko a byť špecifický. Opýtať sa 5-krát prečo je najjednoduchší spôsob, ako sa dopracovať k svojmu. Nastav si cieľovú sumu. Koľko by si chcel ušetriť za týždeň a na čo by si chcel použiť ušetrenú sumu? Pravidlá. Už vieme, prečo chceme šetriť a teraz si ukážeme, ako na to. Ak máš teraz hlavu plnú výhovoriek typu dobre, ale čo keď? Tak ešte nie si pripravený. Musíš byť nadšený a rozmýšľať nad rôznymi spôsobmi, ako by si mohol túto výzvu zvládnuť. Vráť sa ešte k tým otázkam prečo, až kým ti to nedoklikne. Nestrácaj perspektívu. Nie je to na veky, je to iba jeden týždeň bez nákupov. Jeden týždeň zvládneš robiť hocičo. A poďme k základom. Začni v nedeľu a ukonči výzvu v sobotu večer. Ak to nedáš tento týždeň, poď do toho nasledujúci. Len nečakaj na nejaký dobrý týždeň, kedy si myslíš, že to budeš mať ľahšie. Je čas vystúpiť z komfortnej zóny. Do zakázaných kategórií patria potraviny a drogéria, kaviárne, reštaurácie a objednávanie jedla, umývanie auta, upratovacie služby a tak ďalej. Medzi povolené výdavky patria energie a faktúry, ale skús ich používať uvedomelo. Napríklad zeleninu umývaj v miske a použij túto vodu na polievanie kvetín. Daj si kratšie sprchy a vypni elektrické zariadenie, ktoré nepoužívaš. Pohonné chmoty nechám na tvoje uváženie. Pre mňa je benzín niečo, čo chcem mať a nie niečo, čo musím mať. Ak máš možnosť, samozrejme, skús využiť alternatívy ako hromadná doprava alebo bicykel. Jednoducho povedané, ak to nie je faktúra alebo nečakaný výdavok, môže s tým počkať.
Máš nejaký voucher alebo darčekovú kartu? Použij ich. Ale daj si pozor, ak by si mal ešte niečo doplatiť z vlastných, tak budeš musieť počkať do nasledujúceho týždňa. Výzvy vo výzve. Potraviny. Ak zvykneš variť zo zásob, máš obrovskú výhodu. A ak si nováčik, je to úžasná možnosť, ako otestovať svoje schopnosti. A som si istá, že po kuchynskej inventúre, ktorú sme už absolvovali, máš plnú hlavu zaujímavých a kreatívnych receptov, ktoré ti vydržia celý týždeň. Prvorada je zodpovednosť. Nájdi niekoho, kto ťa v tom bude podporovať a v ideálnom prípade bude výzvu robiť s tebou. Môže to byť kamarátka, rodinný príslušník, partner, partnerka. Na tom naozaj nezáleží. Ale spolu je všetko ľahšie. A keď naozaj nikoho nenájdeš, tak som si istá, že, ako som už spomínala pred chvíľou, keď ma tagneš budžetovo na Instagrame, tak veľmi rada prezdielam. Kľudne používaj aj hashtag varím zo zásob. Tam tiež nájdeš kopu zaujímavých postov aj storičok. Život po týždni bez nákupov. Pokračuje so svojimi výdavkami tak, ako predtým. Len prosím ťa, nebež i hneď do obchodu a nemíň všetky peniaze, ktoré si ušetril. Počkaj, nadýchni sa a vráť sa k svojmu pôvodnému budžetu, čo si stanovil na začiatku. Spí si zoznam a zaobstaraj si všetko, čo potrebuješ na ďalší týždeň. Ak ti tam ostanú ešte nejaké peniažky, tak môžeš ich zainvestovať do budovania nových zásob, ale o tom povieme viac v nasledujúcom videu. Na ušetrené peniaze rozumom. Hlavným dôvodom tejto výzvy je urýchliť šetrenie. Bez plánu na ušetrené peniaze ti však tento týždeň bude na nič. Zober si ušetrenú sumu a daj ju do jednej z týchto kategórií. Dlhy majú prednosť. Kreditné karty, úvery od nebankoviek alebo spotrebné úvery. Hypotéky a leasingy sú tiež možnosťou, ale prvé tri mali by mať pri splatení prednosť. Úspory. Peniaze odložené na konkrétny účel, napríklad na rekonštrukciu, dovolenku, svadbu, darčeky, opravy auta alebo do núdzového fondu. Extra korunky. Odložené peniaze bez konkrétneho účelu. Môžeš ich použiť na zábavné aktivity, ako napríklad kúpa lístkov na koncert, financovanie záľub, organizovanie oslavy. Je to naozaj na tebe. Fú, tak toto je všetko k tejto téme z mojej strany, ale ako vždy, samozrejme som zvedavá aj na vaše postrehy. Ako to máte vy? Ako často chodíte do obchodu, alebo že či by ste vydržali takúto výzvu. Samozrejme, môžete to aj predĺžiť aj na 2 týždne. Nezabudnite ma sledovať tu aj na Instagrame. Nájdete ma ako budgetovo a môžete si pozrieť aj ďalšie videá v rámci tejto série. Vidíme sa na budúce a ďakujem veľmi pekne za sledovanie. Čaute.